Servus, zdravím vás u ďalšieho videa. Dneska to bude z tutoriálu, prvého tutoriálu, ako si nainštalovať mody do Minecraftu 1.6.4 Forge. Takže najprv, čo budeme potrebovať, je Forge. Link na stránku vám dám do popisku videa. Je to files minecraftforge.net. A ako sa to vlastne robí? Tu máte Minecraft verzie, vyberete 1.6 a 1.6.4. Keď nám to takto svieti na čierno, tak je to dobré. A potom sem kliknete na Installer. Že kliknete, ono sa vám to stiahne. A teraz nebudem ukazovať, ako sa to inštaluje, takže sorry, lebo je to ľahké na vysvetlenie. A keď chcete, ja to pre vás urobím, lebo takúto verziu ešte sa mi zdá, že stiahnutú nemám, takže asi ju možno nemám. Mám iba 4.7. Nie, mám vlastne iba 71. Takže toto si pretiahneme, presunieme na plochu. Tak. A to je vlastne všetko. Už potom nejaké iba módy, to viete zohnať. A keď nie, tak do popisku videa vám dám link na skidas.com. Takže najprv si otvoríte Forge Installer. Tak, a zobrazí sa vám toto. Keď to nepôjde tak rýchlo, že vám až potom ukážu, že to nevadí. Dáte install client, samozrejme môžete aj server, ale to najprv potrebujete install client. Keď vám to svieti na červeno, tak je to... Tak to máte zlé niečo a nemusíte nič tu meniť, ono vám to automaticky dá. Teraz dáte OK a toto vám potom ukáže, že sa úspešne nainštalovalo. Toto potom môžete odhodiť preč, asi to zatiaľ dám sem a zavriem si internet a tu mám nejaké tie mody. Ja si napríklad teraz vyberiem, mám tu nejaký 1.6.4 mám vyhľadať, či tu mám Archimedes, Optifine a Cars and Drivers. Dáme si auto napríklad, lebo Optifine už mám, takže a teraz čo urobíte, zoberete si, napríklad ja to presuniem sem do modovanej pomoci a v nejakom presinku to radšej majte, lebo budete mať plno veci na ploche, ale iba jeden súbor vám pridá, takže dáte spustiť, si toto otvoríte a sem máte takto verzie. Vyberajte verziu, ktorú ste si stiahli, zapamätajte si iba koncovku. Ja tu mám 1, 3, 4, 5, čo sme si my stiahovali. A dám install mod. Dáte nie. Môžete dať aj áno, ale nepotrebujete to. Bude sa vám to dlhšie inštalovať. A proste teraz si môžeme ukázať, alebo kúknite si nejaký tutoriál, ako si stiahnuť mod. No, je to proste ľahké. Pôjdete dole, tam vám niečo píše, že download X a zip a tam máte v zatvorke pri X DRCT, direct. Na to kliknete, ono sa vám to stiahne, takéto tu krabičky, to otvoríte a nainštalujete. Je to veľmi jednoduché a funguje to. Ja už som to skúšal a ide to. Takže ja to teraz strihnem a uvidíme sa, keď to už vlastne bude mať... už sa to stiahlo, výborne! Takže zavrieme. Spustíme, pozor, klasický Minecraft. Ja mám Vares používam, lebo som Vares hráč, lebo nemám peniaze na Minecraft. A nehábim sa za to, neviem prečo mám také meno, ale dobre, takže dám si, že tričko, napríklad meno, nie, dáme si Klíčko, tak, Vladimír Klíčko. A tuto vám hneď vyberie Forge a dáte edit profile, nemusíte a vyberete túto verziu. Ono vám to automaticky dá do každej verzii, lebo to je 1.6.4 Forge, ale môžete si takto vybrať, keď chcete, aby ste si to nemýlili. Budete mať vlastne jednu verziu iba Forge, lebo ja som si stále novú a novú stiahoval, stále novú. Tak preto to tak nejde. A radím vám nesťahovať si strašne veľa
strašne veľa modov, lebo ja som mal 50 modov, sa mi zdá, som si nainštaloval. A vzniklo z toho to, že už sa mi nedal spustiť. Takže som musel všetky mody vymazať, až tak to išlo. Vidíte, že mám 4, mám tu Optifine, som si nainštaloval, a tu Cars and Drivers. A tu sú tie 3 hlavné, ktoré potrebujete, aby vám išiel Forge. Takže dajte si single player, napríklad ja si dám Creative Mod, Cheats. Vidíte, toto mi nenaskočilo vôbec. No, naskočilo, tak to mi ukázalo a nespustilo sa, ale toto sa spustí. Takže voláme sa Kličko a keď chcete Optifine, dávam do popisku videa link na Optifine a na Cars and Drivers. A čo robí Optifine? Optifine vlastne robí toto a teraz sa mi to trošku seká. Vidíte, pribudla nám šípka. Hneď vám poviem na čo, lebo keď to kliknete, tak vám naskočí tento mod. Vidíte, dajte si tu... Bueno, čo tak. Šubido presto malala, kúkala, kasakala. Ale fakt ide to, takže... Dúfam, že sa vám páčil tento tutoriál. Keď sa vám páčil, nezabudnite zanechať like. Keď ste niečomu nerozumeli, napíšte mi do komentárov. Ja to skúsim ešte natočiť ešte raz aj s tými ostatnými vecami. A zatiaľ sa majte. A seru. Vlastne to používam na začiatok. Čau!